živle, a te dojebe. Pa čekaj, ta življe je, keď má bradavky na brudebe. Pa jak? I toto to je súčasť svami. A keď ten jazyček jej zbili sterčí, jak si fajne, nie? Jazyček. Petriček, no, keď už tak mám povedať. A ktoré palce dva štení? To je jedno? Co? Ktoré palce dva Len štení? toto. Toto sú najdlhšie. A ja, no ale ktoré? Ode ukáž to. Za ten tu je najdlhší. Ja? Jakaj, żeby się nie odpadł za pultą, co? Nie, że porozwijasz bohatę. Vypýtam si vinčočku. Koniec toto. Zlíte od cyklu panienky. Že by si dal bradávky brujnic. Že ich sa na keľu na prácu teraz. Na sme keľu, nie? A u zubárky, jak si bol? Šlapu fajne za tým skôr. Joj, privolov? Otvorte ústa. Koľko ste videli? Ja to nem dá dva. Nie môžeme vás opíchať, príďte zajtra. To je to pičita, ja nebudem sa tu tebu baviť, to me boľalo. No, to je korenia poražilo. Da príďte zase. Kao, Vasio, 3 dní som prišiel. A ja som ju tu chlapil tak na pás, boky, že to tu, ja neviem, manžeta či toto. A tam mi píkla do toho nervu, tak si som ju chlapil, dajte pokoj, pán Lívka, ja zavolám policiu. To nebol psycho, čo to je. Pribolov. No to tam máš schoval už ani Čomu kumaskovej nejdeš? Čo? Čomu nejdeš kumaskovej? Páči. Ti nepáči? Takže ju lapem na rídza a sa to... A ja tak aj ju za bombole tak. Čo to robíte tady? Buď cíko do piči, spekulujú. Daj pochu, bo mám mi pito do piči, da nem zapíš, že mám kontrolný vedieť to tu nes. Čo? Ty tak? Buď cíko i tak, hotovo. Ja už idem. Dobre, ešte jednu dám. Míšo. Znáš napísať na mne? Kolečko. Ha? Teraz zostaneme. Teraz nie. Sa obeha. Serio, co ty?